Takže zdar sa mi, ako vítam vás pri ďalšom pokračovaní z našej skvelej série Keď skape zmením verziu. A som tu so Zorom, čau. Čauko, čauko, čauko. A v minulej verzii, ktorá pre nás skončila pred pár minútami a pre vás neviem pred koľkými dňami, tak Zoro skapal, pretože sa snažil plávať v láve. Ja teraz zapínam random numer. Vykopal som blok a zrazu tam bola láhava. Dobre, zapínam teraz random numer generátora. Máme tu tretiu. A tretí je v mojom 1, 2, 3, 1, 17. Zoro, teší sa na 1, 17. To je úplne niečo nové. Dúfam, že teraz nebudeš kopať. 1.17 dvojku, aj mám zapnúť. A nikto neskápe, takže poďme tam. Kopať bude, ale tak. Ja som nebudol zapnúť Minecraft na toto. Tento. Joining World. Ty vole. Zadajte text. Ty vole. Ja to hodím do angličtiny. Zoro. Čo je? Nic zle, malé sme to. Asi to môžeme rovno hneď teraz ukončiť. Prečo? Takýto skvelý si som už strašne dávno nemal. No sa čak sa pripoja, uvidíš, čo je tu za prúser ako svinia. A nie, pohoda. Pohoda, môžeme to tu prežiť. Oh no. Zoro, otec to za seba. Čau. Jestli, čau. Ja ťa nevidím. Ja ťa fakt nevidím. Jestli. Takto, a pozri sa. Teraz možno vidíš? Ja vidím. Ideme to rovno skončiť tu nás. Ideme sa utopiť. Chceli sme barák na vode. Ale sú tu korytnačky, pozor. Zase to není hard. Ako není hard? No, to sa je to difficulty hard. Ale podľa srdiečok nie vždycky to je hard. A minule boli, neviem jakšie. Dobre, poď sem Zoro, poď tu ku mne. Máme obrovský prúser, že sme na mori. Sú tu korytnačky a nemáme tu žiadne drevo. Mám pre teba jednu správu, chceli sme mať barák na vode. Ja mám pre teba druhú správu. Tamto, ja som si to tu na kúsok už prešiel, hej, samozrejme sme tu na 1.17 dvojka. Mám 100, okolo 100 FPS, to je ešte pohodička. No, vzoro, tamto tým smerom, ako sa pozerám, tak tam som videl voľaké svetlo svietiť. Vo vode. A tamto tým smerom, ako sa pozerám, tak tam je nejaký strom. Tam je pevnina. Ja nevidím, ja nemám až takto to. Ty musíš ísť za mnou, lebo no, menej čanky nastavené, ja mám až na 4 čanky, takže A prosím ťa, neutop sa. Videl si, čo potom lieta? To som videl, tá počujem. Môžu au! Ja to nechcem, taký fajný svet prehrať. Zoro preč! Prosím, imaj preč odtiaľ. Preč! Imaj preč, už si preč. Ty vole. Mi to? Teda mi to, škoda. Ale rád by som si to zobral, ten svet. Čo ti šibe? To vážne tu nás sú takýto. Ja len plávam za tebou a ja vidím, dobre. Ja som to iba volal, čo počuť, že to nejak sú tak divne. Jedna poza teba, druhá poza teba, tretia poza teba a zrazu zastavíš. Máme ďalší problém, to je tiež ďalší ostrov. Ale už trošičku väčšie, máš tu stromy, takže to je super. A máme tu drevo, ne? Máme tu drevo, takže je to super. Máme tu aj kelpy, no kelpy nie. Tam to volá, čo svieti vo vode, takže iba aj pomeď. Ale vo vode, keď svieti niečo, to sú tie dobre. Podvodné lampy, to je nič. No čo, ale mám aspoň také svetlo. Problém je v tom, že pozri koľko je hodín, čiže tu už je veľa hodín. Jedna vec, druhá vec, nemáme tu žiadne zvieratá. No veď toto. Ja si navrhujem na inú vec, musíme si spraviť loďky. To vážne? Nechceš bývať na ostrove? Vieš, ako je super bývať na ostrove? Chcem bývať na ostrove, ale na takomto ostrove, kde nemáš zvieratá. Ani mobovia sa ti nespavnú, lebo ten ostrov je taký malý. Mobe sa ti nespavnujú, mobovia! Mal som na mysli pavúka, že sa ti tu nespavne. Ale spavne v noci, hej. Ja idem tam dole, že tam idem kúknuť, čo tam svieti. A zombíko proti mne, že čau, komu, ako sa máš.
Je to aj breza, tak tu máš aspoň dva druhy dreva, to je super. Takže ideme bývať tu, hej? No ideme bývať tu, no kde, chceš niekde inde, ja mám 3 srdiečka, 3 a pol srdiečka. No dobré, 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 pohaď. Ja mám fulku. Bo teba netrafili dvakrát. A mám jednu onu. Takže... Musíme získať semiačka. Ja už mám jednu semiačko, mám. Začni, vyrob crafting a ja idem rovno spraviť hook, či onu. Tu a ideme rovno tu na. Mám druhé semiačka. No jediná naša obživa je toto. Semiačka. Áno. Čiže sprav vyrob motiku, aby som nerobila ja. Alebo ja spravím. Už robím. Máš ony? Mám crafting. Dobre, tak sprav motiku. Tu máš nejaké to drevo, seed a ja idem kopať ďalej. Čo ideš kopať? Či, no drevo no, čo inče tu chceš kopať. Ty vole, taký fajný seed teraz. Ešte by som tu skapal, nie? Ale dávno som už nebol na ostrove. Takto, že ma to rovno v mori spálno. A tu sme žiadne ani seed nedávali. No veď toto. Akože chcel som taký seed, ale rozmýšľam, že na čo nebude to dobré, tak... Čo Zoro? Že niečo vidím vo vode. Ale nie som si istý, či to je ono. Čo to ale je? Vidím tam zombíka. No tak tam nechaj, keď tam vidím zombíka. No bodne, ide po mne. Ide po tebe? Nech sa utopí. Teda ide hore, no. Dobre, zasadil si tie one? Ešte nie, ešte tak nie. Tak ich nie, zasaď. Zasadiť. Rovno ich zasaď, ale niečo najbližšie k úvode. Hej, už som dal. Nech nám to neskápe, ak náhodou. A tu najväčšie, že by potom neposkákali. Mne sa zdá, že tam vidím dole barák, neviem ako ty. Ale tak... Nemám málo HPčok, takže ja tam aj nechcem ísť. A nerob sa si všade, veď... Iba toto tu dole, ne? Spravíme. Ja by sme mohli aj dole zoskočiť, chápeš? No. No veď, jasné, ale... Viete, ty... Takto, počúvaj, tu na už nerob. Toto už nerob. Tu na už nerob, takto. Okay. Takže toto zostane, hej, ako toto. Hej, raz, dva, okay. Tri, štyri, toto nehaj, a toto už zostane. Ach, ty vole, toto bude život. Mám ďalšie semiačko. Mám malo HPčok, za prvé. Ono, že sticky padajú, to sa mi páči. Hej, sticky padajú zo stromov už. Listia. Nejaké stromčeky tu popadali. Tomáš, to je tu nič není, no. Ako klasický ostrov. Toto si tu zasadíme, nájde tu. Mestroskotanci na ostrove. No. Kde dole vidíš tu tenu, že by som ťa opravil, že by som ti povedal, či tam náhodou, či tam je naozaj. Tu keď ideš? Ja sa nebehaj, hej. Ten prísor je dosť malý, takže možno aj pohodička. Tu. To čo svieti? No neviem, či to svieti, ale ako vidím tam, že tam je tento. Ja tam vidím zombíka. Môžem tam ísť skúsiť, ale nechcem to zase tak sa riskovať. Tak vieš čo, spravím ti tu na onu čestu? Je tam dedina a tam budú aj truhlice. Dobre. Háček je v tom, že nemáme... neponorím sa tam na jeden raz a akurátne tu majú vždycky zombíci. Dobre, tak kašli na to Zoro, máme trošičku väčší problém a keď vravím, že trošičku, tak vážne veľký problém. Aký? To, že sa smieva? To nie je až taký problém. Idem rovno kopať dole, že by sme mali dačo. Prečo nie? Keď kopíš, tak narazím na ďalšiu vodu. Čo tu je pod nami? No. Čo? Prejsť to tu. A ja už mám aha, meč, okej. Len... Je to jaskyňa, jasné, prečo nie? Máš jaskyňu? No to je jaskyňa, hej. Chceš tu byť? No, tá jaskyňa by bude dobrá, ak teoreticky by mohla byť. Ja potrebujem ísť dole do zeme kopať, nechám je šutre. On je zaplavená úplne, tá jaskyňa. Máme problém, komo. Aký? Ja som zabudol, že som... Čo? Vodní villageri cez nás môžu ísť vonka.
No tak poď semka, poď dole. Tuto gumne poď. Ja tu už kopem takú bejsku, keby sme tu niečo mali. Ale akože môžeme z nich niečo získať. No veď môžeme, ale ja to nechcem získať, lebo ja mám iba 3,5 srdiečka. A udica, udica, to by sa nám mohla zísť teoreticky. Máš pavúka? Máš? Ale ten zombík drží v ruke udicu. Chceš meč? Máš meč? Mám, mám. Ja som vyrobil aj mne, aj tebe. Nie, že tu mne skočí teraz. Skeleton, tam sú skeletoni. Tam sú 4 skeletoni. Ty vole, ten si tam sedí, ten tu je. Tu je ďalší, no tak. No tak, Zoro. Zoro, ja som v Kelly, mám 1,5 srdiečka. Ty zalez dojte do jaskyne, ja toto ubojujem. Ako? Ja nemôžem utekať, ibaj dole, Zoro, poď sa skryť, kašli na to, poď sa skryť. Poď sa skryť, kašli na to, kašli na to. Rýchlo, zastavaj to. Poď! Stop! Dobrý. Ach, jaj. Dob. No čo teraz, Zoro? Pozriem, koľko máme čas. Že... Chce sa ti to vypínať? Ako sme to dlho hrali? Lebo teoreticky to môžeš vystrihnúť a toto. No nie, nemôžem, práve že. 12 minút sme to hrali. Môžeš prestať? Jaj, počkaj, moment, ja neviem, čo spravíš. Čo je to? OP. Je taký fajný svet. Je to sú korály, no tak to nič potom. Ale nie, je tu portál. Mám portál, Zoro. Keby si náhodou chcel. No tak to nám tak pomôže. Som to veľmi nerýchlejšie z krku, buď rád. Aj tak si potom môžeme dáky normálne zahrať Minecraft. A toto je inak veľký portál. Dobre, takže ak sa mi to páčilo, nezabudnite dať na like, odber, komentár. Zoro kanál bude v popisku a vidíme sa pri ďalšom videu, čaute. Adiós, amigos.